Ako som sa dostal ku dabingu? Bolo to vďaka Ivixtubovi. Jeden večer mi na TikToku cinkla správa od Ivixa. Väčšinou si videa od neho nezvyknem pozrieť, no lebo som lenivý aj to, ale pretože tam bolo jedno pekné dievča, tak som hneď išiel na to a pozeral som si to video. Vo videu hovorila: potrebovala by som niekoho do dabingu, nemá niekto z vás záujem? A ja na to len: hej Ivix, skúsme to! Odjakživa sme chceli byť dabéri. Si pamätám, ako sme vypínali zvuk na telke a snažili sa nadabovať, čo tam práve bežalo, ako napríklad toto. Som sa netrafil. Áno, Ivix to neskôr spravil video a ja som si povedal, že prečo nie? Bum! A spravil som animáciu, tak teraz ju tu máte. No a vyzerá to, že to bude prvá aj posledná animácia z dabingu. Uvidíme na ďalšiu spoluprácu s nimi, tak... No a teraz ako to vyzeralo? V ten večer, keď mi to video Ivix poslal, tak sme naň poslali rovnaký komentár. Možno jej to prišlo aj podozrivé, že nejaký demenci z nej robí srandu, že dvaja ľudia odpísali v rovnaký okamih, rovnakú správu na rovnaké video. A možno to preto vyzeralo aj takto. Napísal len jednému. A to bol práve Ivix. V tej chvíli som bol veľmi sklamaný. A čo Mixo? Na Mixa ste zabudli? Už sa to stalo zas? Nie. Tak som spravil jedinú rozumnú vec. Vyžebral som si od nej Discord. Podmienky na pripojenie do Discordu boli následovné. Byť Slovák, poprípadne Čech. How are you? Hej! Tu sme na Slovensku, vyber si toho anglického kára z huby. Mať na 13 rokov. Hej, čo tu tento chce, tento malý, ten ani na 13 nemá. Hej, ale ja môžem robiť aj toto. Počkať, veď to môže robiť 13-ročný na Slovensku. Nemáš vajfku? Hej, čo čumíš? Dáš mi zapáliť. Tretia bola byť aktívny. Čo si trochu myslím, že asi nie je pre mňa problém. Keď sa zamyslíme na to, že ja s Ivixom sme strašná dvojka a vieme dobre, čo je vtipné. Však Zeli, vieš, čo je vtipné? Keď som sa už konečne dostal... No, Ivix tam už bol istú chvíľu a stihol si prečítať pravidlá. Tak sklamane na mňa hovoril. Vieš čo, Mixo? Končíme asi. Prečo? Čo sa stalo? No vieš, na to, aby sa dostal do dabingu, musíš prečítať troška dlhší text. Ale hádam nie až taký dlhý. Bol veľmi dlhý. Keďže ja väčšinou zvyknem čítať len také knižky, jak je Zvedavý Bobík a takéto srandy, aj tie síce nedočítam, takže nevadí. Už sa nádej na dabingový sen rozplynula. Keď v tom zrazu na Discorde pribudla správa od vedúcej. Mohli by ste mi prosím vás nadabovať týchto dvoch pánov? Tie deti, alebo tých dvoch pánov? Tých pánov. Jaj, ty myslíš tých dvoch zbojníkov, nie? Je. A ja som na to odpovedal. Ja to spravím! Tak som sa hneď rozbehol Ivixovi do izby a povedal mu: hej Ivix, ideme dabovať! A keďže ja som ten lenivší, tak som si vybral to s kratším textom. Aj keď tá jeho veta s 5 slovami isto je to podvod. Takto sme sa s Ivixom dohodli a boli sme spokojní obaja, tak sme išli do toho hneď. Po spravení dabingu sme im to tam poslali a pozreli sme ich reakcie na to. Čo ti bije to, ako dobre vyšlo? Ľudia, ja vás milujem. Ja som nečakala, že to bude až takéto úžasné. Ivix, my sme to dokázali! A takto nejak som sa dostal do slovenského dabingu. No a možno sa dostanem do ďalšieho dabingu. Človek nikdy nevie. Čau! A s Ivixom sme dostali ďalšie role, tak čeknite našu ukážku, že jak to vyzeralo. Áno, si tu, aby si sa ma zmocnil, že? Teba? Prečo inak by sa vkrádal do mojich izieb? Mohol si požiadať o návštevu, o tom vieš, už to bola doba, ale ja mám veľmi dobrú pamäť. Áno. Áno, vieš, napadlo mi teraz, keď si princ, tak bude lepší nápad preliesť plot, ako ísť cez tento blbý personál. Niekto by si mohol myslieť, že sú z nejakých nekalých dôvodov, keď sa tu vkrádaš pod rúškou noci. No, chcel som sa na party, ale vieš, je to väčšia sranda nejak špeciálne. Spomínam si, ty si bol vždycky taký špeciálny. Takže, už sú to roky, kedy som ťa naposledy videl. Si ešte stále cirkusový klaun? Nie, to už nerobím. Teraz zabíjam ľudí. Ako veľmi sa ma báť? No, myslím...
A ako veľmi sa chceš báť? Oh, no, dobre, no, čo, no, vieš, ja som si robil si o srandu, ja Vyzeráš byť napätý. Čo keď ti s tým trošku pomôžem? No vieš, toto začína byť trocha divné. Je tu teplo? Naozaj sa mi zdá, že je tu teplo. Čo to robíš? Sotva si pamätám tvoje meno. Som Blitz. Nemal to O na konci, ako klaunovské meno? Ja si pamätám. No, to O je teraz potichu, takže ma volaj. Blitz. OK, Blitz, čo mi to robíš? A čo chceš po mne, aby som ti robil? No... Môj Bože! Ty si taký divoký, Blico. Čo to robíme? Zostaň ležať, sakra. Takže chceš byť na vrchu. Chceš ma mať pod kontrolou. Áno, jasné, chcem. Takže ty si úchylný malý imp. Páči sa, keď na teba takto rozprávam. Chcem, aby si ma... A potom... Strčil by si... Hlboko. Ty jeden nezbedník. Sklapni už. Dobre, keď to Blici chce. Blitz, môj, áno. Nikdy ma nikto takto nechcel. Nevieš, ako dlho som túžil po takejto vášni. Ani nevieš, čo to pre mňa znamená, že ten, kto ma chce, je môj jediný ozajstný priateľ. Tak dobre, fajn. Poďme to späť rýchlo. Prepáč, že som ti jebal muža. What the fuck was that, Stolas? To bol zvuk našho skurveného rozvodu.